kašle na vlastného syna. Matka som len vtedy, keď mám oprať, ožehliť a navariť a on bude otec kedy? Tak nech mi dá aspoň tých 20 eur. Otec ho musí dostať do svojej starostlivosti. Nech mi platí tento mulo na jeho výživné 500 eur. S kým bude malý Tomáško šťastnejší? Však jak vyzeráš, tak taký je super tatko si teda. Opustite pojednávaciu miestnosť. No neopustí. Opustite pojednávaciu miestnosť, lebo vás dám vykázať. Súd na sieň v premiére dnes o 17.25 na Jojke.